Ahojte, tu je Vlmester Markoš pre server www.hrajšek.sk. Dnes sa budeme dívať na partiu z turnaja Tata Steel Chess Tournament, ktorý sa hral v Holandsku, a to na partiu 7. kola medzi Rusom Sergejom Kariakinom, najväčšou mladou nádejou ruského šachu. A čiernym bude hrať Veselin Topalov, najsilnejší bulharský šachista, ktorý hral aj zápas o majstra sveta, ktorý tesne prehral s Anandom. Témou tohto videa bude hľadanie odpovede na otázku, aká dôležitá je v šachovej partii taktika. Už deti, ktoré robia svoje prvé kročiky za šachovnicou, učíme, že šachové umenie sa skladá z dvoch veľkých častí, zo šachovej stratégie a z taktiky. Ale aký je pomer, čo sa týka dôležitosti, alebo pomer, čo sa týka dosahu na výsledok partie, to vie povedať málo kto. Obvykle si ľudia myslia, že to môže byť niečo ako 50 na 50. Dnes sa pokúsim ukázať, že v oblasti taktiky je o mnoho väčšia možnosť spraviť chybu, hlavne na tých vyšších úrovniach. Ľudia nerobia strategické chyby, ale robia chyby v zložitom prepočte a zložitej taktike. A preto práve taktika je to, kde sa v profesionálnom šachu rozdáva a rozdeľuje najviac bodov. Takže ideme na to. Sergej Kariakin je biely a Veselin Topalov je čierny. Že hralo sa e4, c5, jazyc c3, d6, f4. Jeden z dôvodov, prečo som vybral túto partiu, je fakt, že Sergej Kariakin zvolil veľmi zaujímavú variantu tzv. Grand Prix útok, ktorý je veľmi zaujímavou alternatívou k obvyklým otvoreným sicilským obranám. Bielý nebude hrať d2, d4 a nebude otvárať centrum, ale pokúsi sa postaviť svoju hru na dú pešiakov e4, f4 a útočnom strelcovi z c4. Jeho plán bude teda určité útočenie na kráľovskom krídle. Grand Prix je účinnejší, keď čierny už zahrá ťah d7, d6. Pretože potom musí robiť ťah d6, d5, ktoré prekrýva diagonálu strelca z c4 na dvakrát. Čiže zaujímavá voľba otvorenia. Čierny spravil g6, bielý jazyc f3, čierny strelec g7. No a na tomto mieste zahral Sergej Kariakin strelec b5 šach. Obvyklejšie je možno strelec c4 s postavením strelca na túto útočnú diagonálu. Aký je vlastne úmysel bieleho? Čierny spravil strelec d7. No a teraz mladý Rus uhol strelec c4. Čiže vlastne minul ťah na to, aby vylákal ťah strelec c8 d7 a dostal čierneho strelca na d7. Akú výhodu môže mať takýto postup? Stalo by sa, že bielý proste stratil tempo. No ale čierny strelec na d7 môže stať horšie ako na c8 z niekoľkých dôvodov. Jeden môže byť taký, že z D7 sa ten strelec o mnoho ťažšie dostane na dlhú diagonálu A8, H1. A druhý dôvod, ktorý ma napadá, je, že strelec na D7 prekrýva pôsobenie čiernej dámy na D5 a tým pádom sa čiernym o mnoho ťažšie bude robiť D6, D5. Takže vlastne bielý tým, že stratil tempo, účinnejšie bráni ťahu D6, D5, ktorý je vlastne v tomto Grand Prix systéme veľmi, veľmi dôležitou obranou čierneho. Takže možno nie je strata tempa, možno vylákanie figurky na horšie pole. Čiže spravil kôň C6, bielý rošáda. No a ako ste možno už postrehli z minulých komentárov, strelec na C4 je najdôležitejšou figurou, ľahkou figurou v tejto pozícii, pretože veľmi účinne útočí na kráľovské krídlo čierneho a preto sa čierny snaží tohto strelca vyrušiť, snaží sa
nejakým spôsobom ho dostať z tejto diagonály a preto hrá trochu taký zvláštny ťah jazdec A5. Teraz musí biely ustúpiť. Ak nechce ustúpiť, keby ustúpil na B3 biely, tak samozrejme o toho strelca príde a to nechce, lebo by dal superovi dvojicu strelcov a preto ustupuje po jazdec A5 až na E2. Čierny pokračuje vo vývine, spraví jazdec F6. No a teraz ma byli vlastne na výber, či spraví D2, D3 alebo D2, D4. Ak by spravil D2, D4, po nejakom C berie D4, kôň berie D4, máme akúsi dračiu variantu sicilskej obrany, pretože máme strelca na G7. Ale takú dračiu variantu sicilskej obrany, vo ktorej bielý spravil malú rošadu a nie veľkú. A ešte k tomu také zvláštne F4. Čiže bielý stojí ako keby bol v variante Scheveningen a čierny stojí ako keby mal draka. A myslím si, že toto čiernemu celkom vyhovuje. Jazdec z A5 možno sa nemusí vrácať na C6, ale môže sa niekedy postaviť na C4. Tu by mal čierny rovnú hru. Grand Prix nie je stavaný na to, aby sa pozícia, aby bielý otváral pozíciu v centre, je skôr stavaný na to, aby ju zatvorila hra na kráľovskom krídle. Preto Karekin uprednostňuje ťah D3. A teraz vidíme, aký úspešný bol ťah jazdec A5. Čiže strelec na E2 zostane uzamknutý za hradbou týchto pešiakov. Čierny spravil rošádu. No a teraz bielý zahrá taký veľmi typický manéver, ktorý sa oplatí v podobných pozíciách si zapamätať. A to je ťah dama E1. Dama smeruje na kráľovské krídlo, niekam na pole H4, kde v spojení s nejakým útokom F4, F5 môže byť postavené veľmi nebezpečne. Čierny zase vrátil jazdcom. Trošku ako badmintonisti, ktorí potom ako odpalia košíček niekde z boku ihriska, tak sa rýchlo vrátia do stredu, aby dokázali reagovať na ďalší úder. Supera. A teraz zahral bielý dáma H4 a čierny skočil do centra a z D4. A myšlenka čierneho je veľmi jasná. On potrebuje na útok bieleho na krídle získať nejaký protiútok v centre. Ideálne čo najrychlejšie otvoriť v tom centre pozíciu. Že keby napríklad teraz bielý zobral, jazdec berie D4, C berie D4 a uskočil jazdcom, tak čierny otvoril pozíciu a má okamžite nejaký tlak po slupci D napríklad. Že bielý sa rozhodol, že ešte nejaký čas sa pokúsi udržať tú pozíciu zatvorenú a zahral taký zvláštny, takže strelec D1. Strelec ako keby suploval dámu v tom krytí poli C2, zároveň sám nie je napadnutý. Môžete si všimnúť, že kedysi hrdý strelec, ktorý bol na C4, nám zakeroval až na D1. Ale za to bielý získal čas, pretože čierny skákal dámskym jazdcom celkom dokola. Teraz si dovolím drobnú odbočku. Ťah strelec D1 mi pripomenul ako Hikaru Nakamura, ktorý vyhral tento Tata Steel Chess Tournament minulý rok. S obľubou hrával dokonca aj vo vážnych partiách nasledujúce veľmi, veľmi srandovné otvorenie. Po E4, C5 hrával Nakamura dama H5. Po jazdec F6 zahral dama H4. Trošku to pripomína našu partiu. Postavil dámu na H4. Po jazdec C6 zahral strelec E2 a na jazdec D4 zahral strelec D1. Čiže postavenie figur strelec D1 a dáma H4 rovnaké ako v našej partii. Samozrejme, toto otvorenie nie prebiehalo nejako zvlášť dobre. Nakamura hrával skôr ako vtip, ale napriek tomu, vzhľadom to, že je veľmi silný hráč, dokázal aj s týmto otvorením poraziť zo pár veľmajstrov. Ale to je jedno z najabsurdnejších otvorení, aké môžete vôbec vidieť v partii silných hráčov. Dobre, vraciam sa k našej partii. Poťah strela z D1. Čierny zahral veža C8, čo logické, pretože očakával, že by sa mohol cez slepec otvoriť. A bielý sa snaží ešte spraviť nejaký užitočný ťah predtým, než k tomuto otvoreniu prípadne dojde. A preto hrá profilaktické kráľ H1.
Král ustupuje z diagonály, na ktoré môže niekedy dostať šach a stojí bezpečnejšie. Čierny pokračuje v útoku, spraví B5. A teraz biele zoberie kon berie D4, C berie D4. Teraz je otázka, kam by ste ustúpili koňom. Biele sa môže ísť jazec E2. Ale otázka, kam ten jazec vlastne smeruje, pretože keď ho postavíme na G3, tak tento pešiak veľmi dobre spolu s týmto pešiakom vlastným teda ho obmedzujú a on vlastne nevie nájsť si nejakú rozumnú robotu. Je dosť možné, že by sa ten jazdec mohol vytočiť nejakým takýmto spôsobom. V každom prípade Kariakin zvolil také trochu harmonickejšie kôň B1, pretože odtiaľ jazdec sa môže dostať ako na B3, tak na F3 a najvyššie tento strelec vidí von ešte stále. Čiže stal sa jazdec B1, čierny zahral veža C5, bielý jazdec D2 a čierny dáma C7. Zdvojil figurky na stĺpci. S pointou, ktorá je jasná, čierny sa bude asi snažiť zobrať na C2. Aj za cenu kvality. Keby čierny nechcel to takto hrať, tak nezahrá dáma C7, ale zahrá niečo ako dáma B6. A po jazec B3 by to vežu niekam ustúpil, aby mal kryté D4. Po dáma C7 je jeho intencia jasná, chce zobrať na C2. By zahral jazec B3. A čierny teda zobral. Čiže do tohto okamihu vlastne figurky úplne neprišli do kontaktu a žiadna taktika sa nekonala. Takže možno vám aj pripadalo zvláštne, že som ako tému tohto videa označil dôležitosť taktiky, pretože doteraz nebola žiadna taktika. Ale tak tomu často v otvoreniach býva, pretože chvíľku to trvá, kým sa vlastne ten hrniec s figurkami zamiesi a tie dve armády sa dotknú. A to sa stane práve teraz. Čierny zahral veže berie C2, strelec berie C2, dáma berie C2. No čo má čierny za obetovanú kvalitu? No v prvom rade pešiaka, potom má dvojicu strelcov, z ktorých hlavne ten bielopolný strelec, ktorý nemá oponenta, lebo vlastne naše konec sú už iba čiernopolní strelci, ten bielopolný strelec má tendenciu stať sa veľmi silným. V prípade, ak sa čiernemu podarí odstrániť pešiakov z bielých polí. Bielých pešiakov z bielých polí. V takom prípade by ten strelec získal obrovskú silu. Takže máme pešiaka, dvojico strelcov a to by možno ešte nebolo dosť, ale zvyšok kompenzácie čierneho spočíva v tom, že bielý ešte nemá poriadny vývin. Že jeho dámske krídlo ešte spí. Teraz by zahral dáma G3, čo je povinný ťah, pretože inak, keby padol pešiak D3, tak padne vlastne celá pozícia bieleho. Čiže zahral veža C8. Vežou na slupec, to je logické. A bielý teraz musí vlastne vymyslieť, ako dovinúť svoje dámske krídlo. A rozhodol sa spojiť príjemne s užitočným a obranu s útokom a zahral F5. Čiže tento strelec, ktorý je na C1, aby sa nevyvíjal iba niekam na D2 skromne, ale až kam si na útočné pole. Keď bielý miesto F5 zahral jazdec berie D4, tak by sa veľmi nepotešil, pretože prišiel proti úder kôň berie E4, teraz by si ako jazdec tak dáma. Po D berie E4 by čierny zahral strelec berie D4 a v tejto pozícii má čierny dosť veľkú výhodu, pretože tento strelec je kráľom, visia dvaja pešiaci a najvyššie konečne tento strelec na D7 získa hru po bielých poliach. Na to, že chýba pešiak na D3. Takže bielý do tohto nespadol, do tejto pasce, zahral F5. A teraz je otázka, ako ten čierny vlastne má pokračovať so svojou iniciatívou, s rozvíjaním svojej iniciatívy, pretože nemôže nechať len tak toho supera aby sa dovyvinul. Potrebuje vytvoriť nejaké hrozby. Takže zahral dáma E2.
dáma e2. Napadá vežu. Biele zahral strelec g5, že vyvinul sa. Takže možno silnejšie strelec d2, skromné. Pretože teraz vlastne tá dáma nevidí na pešaka b2, ktorého vzala v partii. Po veža c2 bieli môže zahrať niečo ako veža a1, dáma h5 a zase pokryť toho pešiaka ťahom strelec c1. Takto to odporúča medzinárodný majster Šimáček, silný český hráč a komentátor. No ale Kraken sa snaží byť ambicioznejší, agresívnejší, zahral strelec g5. Teraz čierny dobral, dáma berie b2. A biely dokončil svoj vývin takým zvláštnym spôsobom, nie že by teraz nemal nejak vyvinuté figurky, ale je ešte jedna figurka, ktorá stojí dosť zle, a to je tento jazdec na B3, ktorý v podstate nemôže ani na C5, na A5 teda si nepomôže, keď príde, lebo odtiaľ kam by šiel, na D4 nemôže, na D2 si tiež veľmi, takže keď mal nejakú snahu proste zapojiť aj tohto hráča do hry, to zahral veža AB1, otlačil dámu od pešeka D4 a po dámbere A2 vzal toho pešeka. Čo je síce možno zaujímavý nápad, ale zase na druhej strane toto duo pešiakov A7, B5 je pomerne nebezpečné. A ty, keď začnú utekať, tak to bude veľký prúšvih. To bude akože veľmi zlá a ťažká vec. Pretože tých nikto nezastaví. Najmä ak sú podporovaní takýmto fianšetovaným strelcom ešte, ktorý vlastne kryje tie polia premeny dôležité. Takže toto je dosť nebezpečné. Čiže zahral dáma A4 a vlastne znova ten súboj dámy a jazdca sa stále opakuje. Sa snaží vytlačiť toho jazdca z tej ideálnej centralizovanej polohy. Taký protiúder, o ktorom sme tu už hovorili, kôň berie E4, D berie E4, strelec berie D4, teraz nie je až taký super. Pretože po strelec E7 vlastne padá jeden z pešiakov čiernych, až taký, ktorý celkom dôležito kontroloval okolie čierneho kráľa. Čiže síce po strelec E5 má silného strelca na E5, alebo na H4 tie polia okolo čierneho kráľa nespodzujú až takú dôveru. My som sa osobne celkom bál. Dáma A4 určite lepší ťah. No a teraz bielý zahral kôň berie, teda nie kôň berie, ale kôň E2. Stalo sa veža C2. Veža C2. Dáma F3. No a teraz sa, a toto je veľmi dôležitý, možno rozhodujúci okamih partie, pretože topalov, ktorý stojí veľmi dobre, má za kvalitu dvoch pešiakov a má dvoch strelcov a jasný plán v utekaní týmito pešiakmi, tu začal hrať pomerne hazardne. Správny ťah pravdepodobne bol B4. Normálne s pokračovaním plánu niečo ako A5, B3 a tak. A to by mal veľký problém, ako zorganizovať nejaký protiútok na kráľovskom krídle, aby tomuto jasnému plánu oponoval. No ale Topalov spravil čosi, čo sa nerobí. Siahol na pozíciu vlastného kráľa a začal hrať vlastne na krídle, na ktorom by mal byť za normálnych okolností slabší. Zahral G berie F5. Teraz to bielý nedoberie, ale zahra kôň G3. Kôň sa teší, že konečne má nejakú poriadnu robotu. Ešte pred partiami si ho spomíname, že stal na B3 a bol teda dosť zlé. Teraz to F berie E4 a bielý zahral kôň berie E4. No a ukazuje sa, že ten bielý zrazu získal pomerne silnú iniciatívu proti bodom F6 a F7. Teraz keby čierny zahral dáma D4, čo je prvá voľba mnohých engineov, tak bielý proste vezme dvakrát na F6 a teraz čierny vlastne musí zobrať Ečkom, lebo keby zobral dámov, tak po nejakom tak, vezmem na F6, G6, tak, proste čierny má pomerne zlú koncovku. Znamená, že postavac berie F6 musí zobrať pešiakom. No a toto postavenie čierneho kráľa je fakt veľmi zlé. Vzhľadom na to, že bielý má ešte obe veže aj dámu, tak ten kráľ bude mať dosť problematický dôchodok. Takže čierny po kôň berie E4, zahral kôň berie E4. No a teraz sme v situácii, ktorá je naozaj na ostrie noža a kde tá taktika konečne začne prejavovať, aká je dôležitá. V takej podobnej pozícii treba si sadnúť a počítať, čo to len dá.
podobných situáciách sa rozdeľujú celé polbody a celé body na jednom ťahu, na dvoch, na nejakom detaile. To, že Bielý zahral deberie e4 v tomto okamihu a stal horšie. Možno na pokraji prehry. Pretože čierny už má zrazu troch pešiakov za kvalitu. Keby Bielý zahral dáme f7 šach, dáme f7 šach, král h8 a dáme e7, tak je to skôr čierny, kto sa musí báť o výsledok partie. Pretože teraz nabili množstvo hrozieb, medzi inými veža f8 šach. Takto, medzi inými veža f8 šach. Teda dvojťahový mat. Alebo dáma d8 šach, alebo proste nejakým spôsobom priblížiť strelca, alebo veža f7, proste tých figurok okolo čierneho kráľa je strašne veľa. Čiže ten čierny nemá nič iné ako zhrať kôň f2 šach. Teraz biely samozrejme nevezme toho koňa, zahra kráľ G1 a čierny zahra kôň H3 šach. Toto je jediná obrana, ktorú musia vlastne obe strany vidieť, aby to niekam smerovalo. No a teraz biely zoberie, G berie H3 a čierny má jediný ťah dáma A2. A teraz vlastne ako mal biely spustu hrozieb okolo kráľa, tak aj teraz má aj čierny spustu hrozieb, hrozie tuto vlepiť jeden šach, druhý šach a mat na G2. Takže biely vyzerá, že dáva mat pod veža f8 šach, ale čierny má neuveriteľnú výhovorku. Strelec berie f8 a na strelec f6 má král g8, zrazu to nie je žiaden mat. A na dáma berie f8 má dáma g8, čo je neuveriteľné, pretože ťah strelec f6 je neplatný kvôli väzbe dámy g8 z g1. A preto biely musí zahrať dáma f6 šach, dáma g7, dáma d8 šach, dáma g8, dáma f6 šach s väčšným šachom. S remízou. Čo je pomerne dlhá varianta, to je nejakých 8 ťahov a 8 ťažkých ťahov, ale keď ju nájdete, tak sa dopočujete k správnemu výsledku a získate ten polbod, ktorý vám s právom patrí. Keď ju nenájdete, tak ste prehrali partiu. Potom sa mohlo stať aj Karajakinovi, ktorý po kôň berie e4 zahral obyčajné d berie e4. A možno podcenil na pohľad pomerne ohavný ťah f6. Teraz samozrejme strelec na g7 zaplakal, ale na druhej strane čierny nič nestráca. A má troch pešiakov a dvojicu strelcov za väžu. Teraz bielý strelcom neustupuje, ale snaží sa proti ťahom získať nejaké tempa, čiže správa väža A1. A zase, toto je pozícia, ktorá je veľmi, veľmi kloská. Je taká, že figurky lietajú sem a tam, obaja krále sú relatívne slabí, figurky nemajú až tak veľa opory, neexistuje žiadna pevná pešeková štruktúra, čiže táto pozícia je taká, že sa môže zmeniť veľmi rýchlo a prepočet je v nej extrémne dôležitý. Čiže zahral väža A2, ale keď správne bol zahrať dáma C4, to by musel spočítať veľmi presne, že po väže berie A7 strelec G4, by nemohol zobrať na G4, pretože visí väža na F1 a po dáma F4 čierny môže dokonca zahrať F berie G5, pretože pole F7 je kryté dámu z C4. A po veža A8 máme strelec C8. Ten čierny sa teraz úplne ubráni. A preto po strelec G4 čierny biely nemôže ísť dáma F4, musí dať šach, vylákať kráľ na F7, až potom ísť dáma F4. Ale čierny má pekné dáma E2, napadá na G2, jediný ťah je veža G1, a teraz veža C4. A vlastne čiernemu sa podarilo obklúčiť posledného a najslabšieho bieleho pešiaka na e4, doberie ho a už bude mať 4 za tú kvalitu a bez problémov vyhrá. Dáma c4 bol správny ťah, zase je to dlhý prepočet, 4-5 ťahov, ale prepočet, ktorý sa oplatí v každom prípade. Čiže zahral veža a2. Karajkin sa potešil, že by mohol takto lacno výjsť z tejto zápletky, zahral veža c1, veža c2, veža a1. Vlastne nemu ponúkol remízu. A teraz čo mi povedal, že nie, zahral dáma D4. Že nie dáma C4, čo vyhrávalo veľmi jednoducho, ale dáma D4.
Myslím si, že to hral Topalov s rovnakou pointou. Napadnúť na E4 a dobrať. Teraz vlastne na A7 nevisí, čiže Billy si musí pomôcť ešte drobným pošťuchnutím strelec E3. Tam má E5 a teraz po nejakom vežeberie A7 alebo možno strelec berie A7, radšej vežeberie A7 strelec C6. Sú hrozby voči pešakovi E4 veľmi reálne, tak preto si Bielý ešte pomohol v tomto okamihu ťahom strelec F4. Čierny zahral dáma. Dáma E6. A teraz to stále vyzerá, že čierny dobíja na E4, lebo veža A7 príde strelec C6. Ale Bielý teraz s dvoma šikovnými ťahmi dosť pomohol. Zahral najskôr dáma G3. Čo je tiež taká drobná, nenápadná taktika. Teraz rozestrelec H6. A dáma G7 mat. Čiže čierny musí ustúpiť kráľom. Na, zahral kráľ F8. A teraz Bielý zobral veže berie A7. A po strelec C6 Topalov zjavne nevidel, že príde veža berie E7. Dáma berie E7 je strelec berie D6 a toto je väzba. Král berie E7, je dáma berie G7 a Bielý má obrovskú protihru proti slabému čiernemu kráľovi. Čiže po veže berie A7, čierny nedobil toho pešeka na E4, ako by mal za normálnych okolností. A preto sa hrá presúva alebo pozícia, hodnotenie pozície sa presúva z výrazne lepšie až vyhratej pre čierneho do také nejakej nejasnej roviny. Čo spravil B4. A toto je možno aj časová tieseň, pretože po veže B7 sa čiernu ťah naozaj nepodaril. Topalov zahral veža E2 s úplne jasnou snahou konečne dobrať toho nešťastného pešeka na E4. To bol taký kameň mudrcov pre Topalova, alebo svätý grál. Neustále sa snažil ho dobrať a nikdy sa mu to nepodarilo. Pretože teraz by zahral úplne jednoduchúčke, to je fakt jednoduchá taktika, zahral dáma F3. Teraz sa ukázalo, že na E4 sa nedá dobrať, pretože po veža berie E4 má biely, veža berie E7 a po veža berie F4 má medzišach, veža D8 šach. A čierny strátil materiál. Takže po dáma F3 sa čierny ako vrátil veža C2 a byl dobrý aj na B4. A zrazu má zobral oboch voľných pešekov na dámskom krídle, ktorí mali rozhodnúť partiu a tým pádom samozrejme Bielý stojí výrazne lepšie, lebo som podal dobrá dvoch pešekov. Čiže ako vidíte, aj v partiách veľmi silných hráčov, koniec koncov Topalov bol niekedy druhý, tretí, štvrtý šachista na svete podľa rebríčku FIDE, tak aj v partiách veľmi silných hráčov sa objavujú pomerne silné hrúbky a sú to práve tieto taktické presnosti a nepresnosti, ktoré rozhodujú veľkú väčšinu partií. Dobre, čiže sa pokúsil teraz previesť partiu aspoň do koncovky. Strelec E8. Teraz skončil časová tieseň. A Karekin má šťastie, že sa mu podarí okamžite vymeniť aktívnu väžu na C2. Veľmi šikovne ťahom väža C1. Ten odôvodnenie je znova taktické. Po nejakom väža E2 alebo väža E2 príde úplne brutálne veža CC7, strelec H5, veža berie E7. A to, že sa čierne dvoma figurkami dostal do absolútnej blízkosti môjho kráľa, po strelec berie F3, kráľ G1, nejako zvlášť ma netrápi, pretože tieto dve figurky mu mať nedajú a ja naopak už tomu superomu kráľovi ubližujem. Mám dve veže na 7. rade, ktoré si s ním ľahko poradia. Preto po veža C1 čierny musel dobrať veže berie C1, šach strelec berie C1.
No, nastala dlhé také manevrovacia fáza v partii, kde vlastne čierny sa snaží udržať stav, aký je, také status quo, a naopak biely sa snaží nejakým spôsobom tú pevnosť rozbiť. No a tu sa čierny rozhodol tak celkom zodpovedné rozhodnutie spraviť a zahral F5. Zaujímavý okamih v pozícii. Je dôležité, aby ten strelec na G7 aspoň trošku videl na šachovnicu a zároveň ťah F5 potenciálne kazí štruktúru bieleho a v podstate vytvára ako keby o jeden pešekový ostrovček viac alebo o jednu pešekovú slabinu viac, aj keď vlastne stráca pešeka. Čiže čierny spravil F5, E berie F5, strelec F6 a dúfa, že takto ľahšie udrží tú pozíciu. Keby napríklad pešek F5 padol, tak si čierny pomohol veľmi vo svojej štruktúre. Vyspanečok král H3, čierny H5. Si pojme trošku rýchlejšie cez túto fázu. Král E4, strelec C6. Opäť biely sa snaží niekam dostať, čierny mu v tom bráni. V princípe to je celý celá idea. Tu sa stala jedna zaujímavá vec, že biely spravil strelec D4 a vymieňa jedného zo superových strelcov. Čierny tým stráca dvojicu strelcov, čo samozrejme je veľká výhoda. Na druhej strane sa stále viac a viac blíži k nejakej elementárnej koncovke, ktorú by mohol remizovať proste preto, že na šachovnici nie je dostatok materiálu. Čiže zobral, král berie D4, zahral král F6. A práve vďaka tomu, že tieto strelce sa vymenili, tak teraz čierny je schopný dobrať na F5. Veža A8, strelec berie F5, veža F8, šach, král E6. No a zase, stále máme tú istú scenár, kde sa bude snažiť dostať nejako čiernemu na kobylku, či im tomu bude brániť. Kde zahral král E3, pravdepodobne ideá je previesť toho kráľa takýmto spôsobom niekam na G5. Čiže strelec G6, král F3, strelec F7, čiže sa snaží tomuto plánu brániť tým, že vlastného kráľa presunie niekam k tomu polu G5 a tým pádom potrebuje, aby tam veža nevidela. Aby si pomohol tým, že dal F5 šach teraz, kto nejde zobrať. Čiže spravil král F6, biely král F4. Král G7, veža B8, král F6, veža D8. No teraz je už čierny pomaličky vytempovaný a musí sa pomaly zmieriť s tým, že biely sa dostane na G5, keby napríklad zahral niečo ako strelec A2, dostane šach, nie, dostane veža H8, strelec F7, strelec F7, veža H6, šach, král G7, král G5 a príde ďalšie môže prísť aj F5, F6. A biely konečne prenikne do pevnosti čierneho. Tak čierny sa rozhodol radšej, že sám túto pozíciu zjednodušene zahral E5 šach. Biely využil záhadné pravidlo en passantu, F berie E6. No a teraz jedinou rozumnou šancou pre čierneho bolo král berie E6 samozrejme, ktoré kryje oboch pešiakov, aj keď biely by zahral niečo ako král G5 a král E7 a teraz je veža A8. Teraz je veľmi ťažké ubrániť pole F6, ktoré keď padne, tak čierny sa neudrží na F7 a stratí jedno z pešiakov D6 alebo H7. Napriek tomu, toto bola asi lepší pokus, bol asi lepší pokus, ako udržať túto vážne podozrivú pozíciu, ako strelec berie E6. Po strelec berie E6 je pozícia úplne prehratá a to sa dá dokonca aj dokázať. Na internete na mnohých miestach nájdete tzv. Nalimovové table bázy, čo sú databázy vybraných 5 až 6 kameňových koncoviek. To funguje to tak, že si na prázdnu šachovničku postavíte vlastne pozíciu a počítač vám vypíše, že kde a za koľko je to remíza alebo ako rýchlo je to prehraté. Biely zobral veže berie D6, ja som si teda toto postavil a je to mat 44. ťahom.
Nedá sa tomu celkom brániť. Plán bieleho je taký, že vlastne čierny má dve slabiny. Jednou z týchto slabín je pešiak H, ktorý keď padne, tak biely vyhrá, lebo bude mať väžu a pešiaka proti strelcovi. A druhou z tých slabín je kráľ, to znamená nejaký mat. Tieto dve slabiny bráni čierny strelec a keďže sa to bude pravdepodobne odhrávať na dvoch rôznych diagonálach, tak tento strelec bude nútený byť postavený na jedno pole a my toho strelca vlastne musíme nejakým spôsobom dominovať, odobrať mu čo maximum polí a nejakým spôsobom ho vytlačiť na diagonálu alebo na miesto, odkiaľ nebude môcť brániť obom týmto slabinám. Znie to veľmi abstraktne, ale ukážeme si, ako to funguje. Čiže si spravil niečo ako H4, veže B6, H3, aby ten strelec vlastne pokryl toho pešiaka. No a teraz ten biely neustále tyranizuje toho strelca, odoberá mu polia. Všimajte si, až to došlo do tohto bodu. Teraz biely vlastne napadol toho strelca, ale strelec má strašne dlhú diagonálu a v skutočnosti už nemôže na diagonále na diagonále C8 H3 ani na jedno pole, na D7 nemôže, na E6 nemôže, na F5 nemôže, preťah väža F4 a tu je väzba, na G4 nemôže a na H3 samozrejme tiež nemôže, na B7 nemôže, čiže jediný ťah je strelec A6, čo sa aj stalo v partii. Takže po strelec A6 vlastne biely normálne napadne toho pešiaka a na F1 čierny zase nemôže pre väža F3 šach, kde stratí strelca, čiže mu zahra niečo ako kráľ G7 a padol pešiak. Čiže ešte raz, veľmi rýchlo som cez to prešiel, stalo sa, môžeme si to pustiť od H3, čiže biely tempo, čierny musí pustiť kráľa, napadnem strelca, strelec ustúpi, napadnem strelca, strelec ustúpi na horšie pole, napadnem strelca, kráľ pokrie, napadnem strelca, strelec ustúpi na horšie pole. Teraz vytláčam kráľa na horšie pole, pokiaľ D8 je veža G7, napadnem a konečne som ho vytlačil vlastne zo všetkých polí. Veľmi pekný systém. Čierny išiel strelec A6 a biely dobral pešiaka. A toto už iba preformovám. Správnosť vám doukazujem, milý, veľmi jednoducho si vlastne zorganizoval pozíciu a začal postupovať H5-šekom. Vlastne ani nezačal, ako vidím. Tak zahral král G4 a teraz vlastne H5-šek uteká sám do dámy. Nemôžem mu v tom vlastne brániť teraz ani král čierny, ktorý je odrezaný, ktorý nesmie na G stĺpec. A obranu strelca biela veža ľahko premôže. Takže videli sme 99 ťahový dlhý súboj medzi Sergejom Karekinom a Veselinom Topalovom. Veľká väčšina z neho sa odohrala v neobvyklom materiálovom pomere. Bielý mal kvalitu navyše, čierny mal za ňu raz dvoch, raz jedného, potom žiadneho pešiaka navyše. Nakoniec mal dokonca pešiaka menej. Čo ale podstatné podľa mňa je, že osud celej partie, aj keď bola taká dlhá, sa rozhodoval možno na dvoch, na troch miestach, ktoré boli strašne, strašne nebezpečné a dvojsečné a z taktického hľadiska zaujímavé. Kto na tých miestach počíta lepšie, ten získal celý bod. Samozrejme, aj technika v koncovke alebo príprava v otvorení je dôležitá, ale vidieť presne a dobre taktiku je pre šach chystu niečo také, ako byť schopný zastroliť, ako byť schopný zastrúhať si ceruzku pre nejakého maliara alebo spisovateľa. Bez taktiky sa šachu nezaobídete. Tak to je na dnes odo mňa všetko a teším sa na stretnutie na nejakú ďalšiu partiu. Pekný deň.